Miňo druhý. Aha. Väčšinou ten Bavoraj začal ako si chodiť, to ide ako to. Nechodil. Že ja ich neviem, ja ich budem počúvať. Keď uvidel jednotka dvojka. Povedal? No, že ja ich neviem, ja ich budem počúvať. To však ide pekne. No, ako už ja som to chytil do ruky. Aj tak na tej dvojky. Si je na to spravil. Ale teraz mu to už ide do väčších otáčiek. Čo prehodili program? Iváč mal na piču na čúke. Vyššie vytočil dvojku. Čo je? Čo ti jebe na dvojke? Tak, si nám celkovaný. No, ale dostane na vajný. Konec ty koko. Prvý raz toho tá pohár doniesla? No? Nekričeš si. Nekričím, to som len opýtal. My máme zajtra tú dovolenku s tými prémiami. Nie, že budeme mať prémie, keď bude prvý. Aha. Ja som ho povolil. Nejde. Prémie nebudú. A čože? No tu... Podri sa! Co tam je? Pleskáš, že? Čože je to Subaru? A čo je tu Toyota? Do piče štyrkolka a dvojkolka u nás. A záhadne, že prvý ty koko, kdeže je tá Toyota? Dvojkolka u nás. Kdeže je ušiak? Ten ušiak, kde je ten ušiak? Čo to nediriguje? Daj si čapicu! Nech prináš, ak to aj nedojazí. Počúvaj, neviem, či sa ten Milan zobudil, alebo to ohne. Kde je to Subaru? Nejde mu.